Bratislavskej historickej železnice. Ďakujeme pekne za ukážku. Také, že konkrétnejšie informácie ešte o programe vám zistíme a budeme vám ponúkať, ale viem, že z týchto koľajní, ako sa teda posúvajú vlaky. Momentálne je dočňo paráda, čiže teraz beží hlavný program predstavovania jednotlivých dočňov a naša točňa sa už potáme a druhé pomocné. Pomocné stanovište je zjednodušené a je určené na obsluhu počas posunu v stanici či depeš. Všetko narušenie je strohé a určené. Do Batlíku Rušňa sa odrazila aj na pomocné najmä, ako sú kľúčenia odberá rozdrojov. Žiadne príjmy, len jednoducho ohnuté Napriek počiatočnej nedôvere si tieto stroje postupne získali obnovu prevádzkového personálu. Vďaka svojej sporiaditosti, jednoduchej obsluhe a robustnosti si vyslúžili prezývku Hektor. Tento je malý Hektor. Zachované rušne dnes pôsobia zvyčajne už len na vlečkách niektorých súkromných firiem. Klimatizáciou, vákuovými toaletami, ale aj priestorom pre bicykle. Že by ste si to mali možno vyskúšať, milí priatelia, ktorí ste sem dorazili na tejto divadlovke. Predstavujem motorový rušeň T435 0039, dnes 720 Košická historická železnica. Motorové rušne T435, dnes 720, boli určené na posunné trhanie ľahkých nákladných vlakov, ktorým železničiari hovoria manipulačne. Ide o najstarší rad rušňov normálneho rozchodu z produkcie ČKD, ktorý sa dostal do sériového